Čaute, tu sme o ďalšieho videa, lebo minule ma nebolo dobre počuť, ale pôjdeme znova ďalšie. Budem to skúšať, aby ma bolo lepšie počuť. A dávajte pozor a možno, neviem, užite si to. Poď, hore. First blood. Double kill. Poď. Poď. Triple kill. Áno. Yes. Pozor. Opa. Давай. Multi-kill. Do keľu. First blood. Poď. Zase tam, kde Double kill. Dobre, double kill. Poď. Triple kill. Multi-kill. Yes! Poďme. Poď. Kill. To bolo tak. Boha. Myslím, že... Ultra kill. Monster kill. Rampage. Poď. To nemyslím. Uhni. Jasne, teraz prišli. Rampage. Давай. Rampage. No. Rampage. Nie môžeme zvíhať. Rampage. Fuck. Rampage. No tak, na budúci dáme aj iné mapy. Iné, úplne že iné. Potom skúsime niekedy aj bossa. To nie je ani veľmi ľahký, ak chcete môžeme rúkať. Ty vole, aký tučko. Ty vole. Solo, toto nič moc, ale story, to som prešiel. Som nemal tak, Johnny, zopár. No tak vlastne len jedenkrát. No nie, nechcem to končiť. No tak. Vidíme sa v ďalšom videu a nezabudnite na like a odber. Dobre, prepáčte. Čaute.